A vy teraz budete takisto cestovať, ak ste sa zapojili do našej letnej súťaže, ktorú tu pre vás Teleráno pripravilo. A vy musíte hádať rôzne karikatúry. Kto sa skrýva, aká televízna osobnosť alebo známa osobnosť na tej ktorej karikatúre. V piatok sme odokryli toto okienko. Hľa, ktože sa tam ukrýva? Viem. Doktor Jozef Ilko. Ty si to uhádla a nebola si určite jediná, pretože ste hádali aj vy a vyhrali ste za to, o chvíľu sa dozvieme kto, víkendovú grilovačku na Orave pre 8 osôb. To je veľká žúrka. Od portálu ubytko.sk s kontaktmi priamo na ubytovateľov. Nevadí, už ideš na dovolenku. Môžeš sa dovoliť v pohode. Ďalej vyhrávate cestovné poistenie od spoločnosti Netfinancie SK, kupóny na tlač CV, fotoknihy a fotografie na plátno od spoločnosti Fotolab, vybavenie na dovolenku v prírode od spoločnosti Intersport SK a poukážku na nákup obuvy Crocs od oficiálnej predajne Crocs v bratislavskom Auparku. A z týchto všetkých cien sa teraz bude tešiť jeden divák, ktorý poslal správnu odpoveď, že v karikatúre sa naozaj nachádza doktor Jozef Ilko. A Kamil, teraz všetky kamery pohľady na teba. Áno, pretože my už žrebujeme. Kým sa na teba tá kamera utočí, tam ideme žrebovať. Poďte. Ideme žrebovať. Už to je, aby sme to videli. Dobre. Takže, Kamil. Takto, takže ja to môžem zastaviť, áno? 3, 2... Počkaj. Nesníma ťa kamera. Kamera nesníma žiadna. Skúsme teda nasnímať. Aby videli aj diváci, že naozaj čísla bežia a keď stopneš, naozaj tam vypadne meno. Tak, teraz to stopnem. Dobre. Môžeš. Miroslav Jankech z Piešťan, blahoželáme. No super, tak máte víkendovú grilovačku pre 8 ľudí. Už viete, koho vezmete? A ja tu nie som cez víkend. Už viete, koho vezmete? Tak blahoželáme. Počkáme na teba, kým ty prídeš z dovolenky. Dobre, zlatý, navarím dobrý guláš a tuto je ďalšie okienko. Ďalšia súťažná otázka, ale tá až neskôr. Na to si počkáme. Sledujte Teleráno aj naďalej, pretože ďalšia zaujímavá karikatúra sa tam určite skrýva.